Veľmi veľké, že ideme, nám tu točí, ale nás počuť. Aha. Tak toč. Natočím. A ešte chcem aj moju nohu. Á, noha. Ukáž nohu. Páči. A kto si? Ja som taký neznámy človek. Sme v anonymite. Jasne. Kecáme a točíme spisku. SNV. Cyklak. Nefotím, ale točím. Ako ideme po cyklistickom chodníku, hej? Tak aby bolo jasné. Však žiadne. A tu ide auto, aha, Škodovka. A tu ten kostol, najvyššia väža, neviem kde. A tak. Ideme si ďalej po cyklistickom chodníku. Lebo sme z finálie. Hej. Beriete, ja som nebola na finálskom stredku, bo som išla do Privize. Ale však teraz si na finálskom. No však hej. Teraz sme aj na Sinabelfe. Hej. No sme... Ale tam nie som Toto je Belfstredko. Finálske, Rakvatské aj Nadrinské. Áno. No vidíš? Univerzál. Áno. To je dobré. Ešte tu treba značka cyklaku. Áno. Ideme. A nám povedzte, že my nemáme kolesa. Ale nejaké kolieska v hlave máme, čiže môžeme tu ísť. Aj keď už je iba jedno, ale stále ide. Ide. A preto máme oprávnenie ísť po cyklistickom chodníku. To by sme si potom mali na hlave guľať, ne? V hlave sa nám to guľať, to tiež stačí. Aha, čo tu je? Svadobné auto. Jaké pekné. Čiže tam to fakt... A Alfa Romeo. Jej. Aj autoznačka parádna. Mladá manželia. Fajn. To je dobré. Jej. A ja chcem také, keď sa vydalo, musím nájsť potenciálneho manžela. Chcela si háťať ho, už ho nechceš. No, ideme Lebo ďalej. ty nechceš byť babka. No to je mi nejaký gimpel, citkevný, no. Ideme ďalej. Ideme celú cestu, až to ma teraz kamerovať? Iba 10 minút na to video. Škoda. A potom môžeme ďalšie, zapnúť. Ale už mi je zima. Ešte meši tu treba odfotiť. Na. Či skamerovať, ukáž. A to nevidno. Ale vidno to. Jak to približím? A však pôjdeme okolo, tak to bude vidno. Blížime sa. Napravo, Reduta. Hľa, Nie auto. Auto. Reduta tam je. Tam je. Cyklak pred nami. Techocov pod nami. Červené autička tady. Cyklak tady. Vaška kašle. Pomoc! Houston! Veľký zabehlo. Houston, treba nám paralén. Aha, na prenajom, tam si... Kde tam? Tam. Tam si zložíme náš byt. Už neviem, čo som chcela. Ježi, červené autičko, to chodila táto správka. Autičko tutut. Jej. A ja chcem ešte Pat-a-Mat. Hľa pred nami. Aha, tak to je po cyklaku. Ideme teda. Sme veľmi nenapadné. Dúfam, že ho mám tu. Ľudia niečo zbierajú. Čo tu tam? Gaštany? Zber gaštanov. Jesenný. Čo točím? Neviem. Hľa Páči. na tamtej lavičke Redutov som sa prvýkrát stretla s Marian L. Asmar. Hejže. A bála sa ma, tak si sadla ku Zuzke. Som sa ku nej naklonila, že ahoj, poznáš ma? A ona, že áno. A potom sme sa videli o 2 mesiace. Už ma poznala. Dobre. Hejže. Ešte musím ísť do Košic, aj do Lipníku. Nie sme sami na cyklistickom chodníku, práve okolo prešla Čierny žena. pasažier. Aha, tam niekto ide krížom. Dostane pokutu. Ale my nedostaneme, my máme imunitu. My sme ochrancovia zákona a kamerujeme, kto porušuje tento zákon. Áno. Kde je Labomba? Jaká Labum? Tam je. Už sme ju prešli. Škoda.
pôjdeme tam na pizzu, ne? Áno, tam chodíme stále. To je naša pizza. Naša. Iba naša, nikoho iného. Naša, Naša. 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 To je tu tá. To je akože divadlo, hej, známe v Spiske, dajme tomu. S nadpisom Blav- restaurant kafe. Áno, nevadí, ale to je tu tá. Chybička se vloudila. A ideme. Ináč... Aha, čo tam je? Nevidno to? Vidno to? Počkať. Aj také tu máme. Vidíte? OK, ideme ďalej. Ináč na tomto mieste sa každoročne odohrávajú spišské trhy. No, všade tu, všade. Kolotočne. Áno. Kadný, ako robí kolotoč? Piu. A ako robia ľudia na kolotoči? Tak grcavý zvuk neviem napodobniť. Ble. Alebo Vonku juhu, zgrbeň. alebo mami, ja sa bojím. Alebo zastavte to, alebo Pirát ciest. Nás Auto mi- skoro zrazil. auto mi zobralo myšlienku. Áno, Jo, aj mne. ideme ďalej. Aha, a mne nezobralo. Sme jak trpnuté. Jak? Tá jak tá, nie? No tá ako, nie, my nie sme, to sa len zdá. Nie, vôbec. Nie. Tá nie, tá ideme šerečovať po spišky, tá nie? Spišsky. Keď nie znaš, to buď ticho, hej. To neviem. Diskont, to čo je? Diskont? Neznám. Ja som čula, ale neznám, už som zapomla. Táto taká drogeria, tá nie? Nie. Tá ešte farby, Táto papier, také všetko to možné, nie? Tedovajú. Tá hej, Za tá. také lacno, že mi zdá. Kúkajte, policia! Idze rýchlo. Špína jedna. A kúka po mne. Špína jedna. Pošta. Číslo 19. To fest, Historická chvíľka. to fest zaujímavé toto. Ideme ďalej. Ešte keľa minúta máš? Ešte 2. Joj, toto sme rýchlo. Hejže. Značka Zo. Tá Zo. paráda. Tam sme boli. A tam je Čižmar, Mikuláš. to co? Tá totálne vypredaj, tá nie? Ešte odfoc toto, tam pracuje môj oco. Ide? Tá tu máš. Tá paráda. To ideme. Sa mi nechce kráčať. Ani mne. Tá tu ďaleko je na teraz. To daleko. Tá hej. Juj! A znáte, kto tam išiel okolo? Táto tej Salome Millet Scofield, oco. To tá starý. To on išiel na okolo, teraz to auto. Že tu pána. Ten uráka. Tak koho ešte stretneme? Vidíš, Straka, to je môj učiteľ informatiky. Tyjo. Jaká bytovka. To že? To tu tam? To je jaká bytovka. To bytovňa. To internát. A tam býva, v tom želenom býva moja mamka z angličtiny, zo školy. Alica še volá, ahoj. Kúkaj to, co je. Aha, tak na chodníku. Nebezpečenstvo 2. Na tvoj ptáček. Še nás to zlieklo. Tak keď sme strašiť zelené. Ojojoj. Však nás ani nevidno. No, ale nás A počuť. čekaj, tu ne. Tieni budeme. Jo, tak nie sme, no. Ináč Švédci, nevidno. sme. Tam sme. Ideme ďalej. Abo tak budeme, no. Že by nás bolo vidno. Že duch nerečuje še. Ale táto žive, ne? To je také rušné Ešte mesto. 20 sekúnd, 20. Hej, to je také rušné mesto, že ty kokso. Joj, Bášan, pohoda, budze. Ale to v Trenčine, to tu daleko. A nejdeme. A toto, Trenčín, to Šesť. je nedaleko. 5, 4, 3, 2,
Jedna. No,